Ono pri tom podnikaní, ja to tak sám som si odsledoval, sú také 4 fázy u toho podnikateľa. Prvá je tá, čo sme tu spomínali, to znamená, keď je ten podnikateľ právnik, ekonóm, robí všetku tú prácu, čo potrebuje, nemá na to ľudí, ale chce tú službu alebo ten produkt ponúkať. Druhá fáza začína tým, keď už trošku nejaké peniažky sa zarobia, začína si najímať ľudí, tú nejakú svoju činnosť, ktorú robil on predtým, presunie na tých zamestnancov a pomaličky sa mu ten objem zväčšuje z tej služby alebo práce. Tretia fáza, keď sa vám začína dariť, to znamená, že už máte, vlastnú budovu, máte vlastnú techniku posplácanú, máte dostatok objednávok, ale vzniká to, že ľudia vám začínajú závidieť, začínajú vás ohovárať, začínajú vytvárať také tie zákulisné ťahy mnohokrát. No a to je tá pre podnikateľa podľa mňa najlepšia fáza. A potom prichádza taká štvrtá fáza podľa mňa, kde to mám ja teda tak zaradené. A to je fáza, keď vám to vo firme funguje samé, keď vy sa na tých ľudí viete spoľahnúť, viete, ako im delegovať tú zodpovednosť. Ono to tak ako majiteľ jasne ukážete sa v tej firme, dávate tie hlavné ciele, dávate to hlavné smerovanie, ale už trošku sa nudíte v tej spoločnosti a začínate sa pohrávať s myšlienkou, čo ďalej.